Áno, akurát bola preprava na ceste, ktorá vlastne ale nemohla už potom pristáť a nemohla naložiť náš systém a vrátiť Čo sa to znamená? No, že budeme musieť počkať do konca zjavne konfliktu. Dokiaľ Izrael neotvorí vzdušný priestor, dovtedy sa tam nedostaneme. Prebiehajú rokovania s Českou republikou, ktorá dočasne teda vypomáha s ochranou našho vzdušného priestoru? Stíhačky sú plus minus na ceste. Nie, hovorím o... Ale protivzdušný systém pozemný, ten už v zásade mal v týchto týždňoch byť tu a mal sa začať pripravať. Naši ľudia vlastne boli na výcviku už v Izraeli a ďalej sa ten výcvik už mal presnúť vlastne k tomuto kusu, ktorý vlastne príde na Slovensko, ale neprišiel a teda takáto kríza to samozrejme dosť ovplyvní, takže uvidíme, nedá sa to predpovedať, ako sa to... To je logický krok, pretože Izrael si všetky tie systémy ponecháva v zálohe. Myslím, že oni zabalení na letisku, asi ho nepoužívajú teraz. Toto sa od nich dá kľudne očakávať a to je ale trošku tá nevýhoda, že Európa potrebuje naozaj navýšiť výrobné kapacity obranného priemyslu, že sme odkázaní. Či je to Izrael, či sú to Spojené štáty, systémy Patriot. Na Ukrajine